Milí priatelia, dear friends, mes amis, 37 rokov som čakala, kým som sa dočkala tohto okamihu. A ako hovoril náš vzácny priateľ Julius Satinský, to je ká česť do psej matere. Vítajte, zabávajte sa a plnými dúškami píme humor, satíru a smiech. Milí priatelia, ďakujem systéme Paprika, že sa naučili tak krásne hymnu slovenskú, teda gegovú, ktorú zložil Milan Markovič a teraz by si ju, hádam, ani nepoznal, tak aby bola dobrá. Keď sme pred 37 rokmi zakladali tento festival, netušili sme, že tak dlho vydrží a že budeme tu môcť vítať hosti z celého sveta, z Európy a mať takéto krásne otvorenie, ako je aj dnešné na Hrade. Som rád, že vás môžem znovu na takomto otvorení privítať, zaželať vám veľa humorných zážitkov, zaželať vám dobrú náladu, aby ste zabudli na to, čo vás trápi počas celého roka, aby ste sa venovali našim programom, aby ste si to jednoducho užili. Takže pekne vás vítam v našom starobilom mestečku. Už je tradíciou kremnickej gegy 37 rokov. Každý rok je tento festival na jednej strane taký istý a na druhej strane úplne iný. Taký istý je tým, že vždy nájdete ten nefalšovaný naozajstný humor, ktorý vás myslím baví. A úplne iný je tým, že hostitelia, alebo teda organizátori vždy nájdu niečo, čo je ešte neokúkané. A málo kedy sa stane, že nájdete tú istú produkciu. Možno existuje nejaká výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo, ale myslím si, že to je práve preto tie výnimky sú. Takže dovolte, aby som vám poprial príjemné chvíle strávené v meste Kremnica a tak, ako pani Kronerová povedala, užite si to. Ďakujem. Milí priatelia kvalitného humoru, ja vás chcem pozdraviť v mene Európskej komisie a my sme už takým tradičným spoluorganizátorom a veľmi nás to teší, lebo kremnické gagy boli zaradené medzi najlepšie európske festivaly. Humor a smiech sú dobrým životabudičom a tí, čo sa smejú, sú aj zdravší a humor nám dodáva energiu. Avšak kvalitný humor je treba hľadať. A dnes ste urobili to správne rozhodnutie a prišli ste do krásnej Kremnice na Európsky festival humoru a satíry, kde môžete konzumovať kvanta kvalitného humoru a dobre sa zabávať. A všetkým vám prajem plnokvalitnej zábavy, veľa pozitívnej energie, nech sa z Kremnice ozýva srdečný smiech a šíri dobrá nálada. Krásny festival.
Vítam vás na odhalení nosa nášho priateľa, kamaráta, spisovateľa, karikaturistu, ilustrátora, organizátora rôznych výstav humoru a satíry, kresleného teda humoru, člena možno aj nejakých organizácií takých kartunistických, Janka Šustera. Pravdepodobne ho všetci nepoznáte, ale vyskytoval sa na kremických gigoch v rokoch, no, Roman, poď mi pomôcť, ktorý rok? Bolo to do roku 1998, kedy bol aj prezidentom, bolo to v období, keď bol prezident pán Šuster a my sme to prednášali, takže tento rok budeme mať aj my pána Šustera. Čiže aj festival humoru má pána Šustera. Janko je jedna veľmi zaujímavá osobnosť. Janko si všetko robil sám. Príkladom toho je aj ten jeho nos, ktorý dnes odhalíme. Tento nos nemá autora. Tento nos, autorom tohto nosa je sám Janko. Je to totiž stiahnutý jeho portrét ako študenta, kde si z recesie stiahovali sádrové portréty si robili, čiže je to autentický odliatok jeho tváre, keď bol študent. Ja by som sa nerada opakovala, ale pre mňa Jano bol v prvom rade kamarát, bol to kolega, pretože Jano bol dlhé roky riaditeľ múzea, plinárskeho múzea v Bratislave a bol to skutočne človek, ktorý vedel vždy tak osviežiť aj napäté atmosféry, ktoré vznikali treba na pôde v múzei a podobne. Možno to budem hovoriť aj hore, ale my sme boli vlastne asi posledná inštitúcia, ktorá s Janom spolupracovala, pretože v 2004 sme otvárali výstavu s podobným názvom, volalo sa to Jano Šuster a iné kreslené obrázky. Takže poverujeme ťa, aby si odhalila nos jedného kuja, ktorý kreslil veľmi pekné rozprávky, teda kresbičky, aj pre deti, aj pre dospelých, aj pre gej. Dobre? Dobre, tak Kristinka, ideš na to. Ďakujeme vám, že ste prišli. Ja chcem ešte vyzvať Zuzku Gronerovú, prezidentku. Drahí priatelia, tu sú také nádherné nosy.
Martin. Generál Martin? Ježišmarja! Generál Martin a kapitán... Kapitán Miloš, tak... Čo chcem vidieť? Junior Kočár, priprav. A ty poď, Ježišmarja. A vezmi nohy. Tak, nohy... Nohy vezmi na... Ne, jak to bylo? Tak, nohy na ramena. Ježišmarja. Nohy, daj nohy na ramena. Daj tie nohy na ramena, lebo zomrem s mamou. Super! Tu proste pokroková Európanka neuvažuje. Tagarin patrí všetkým ženám, aby mňa mohli mať vzor. Kde sa do bytu pod nami nasťahoval chlapec z Berlína aj z rodičmi. Sme radní, že si z roka na rok čoraz viac Nemcov hľadá prácu v Slovensku. Dva dranice Tak. Naša vlast sa stala nenahraditeľným atómom euromriešky. Odkedy sa v nej našli najväčšie ložiska antihmoty na svete. Antihmota. To je naše neviditeľné zlato. Som bola malička a veľakrát som počúvala oteckové vzdychy, že na Slovensku všetko zmizne. Rozpadali sa nedokončené diaľnice, zatvárali sa nemocnice, strácali sa pracovné miesta. Nevysvetliteľne mizli miliardové dotácie, ktoré sem právne nebudú dávať. Už sa zdalo, že sa v našej vlasti prišerne kradne a že je snad naša vláda skrz naskrz prelezená korupciou. Až kým naši konkrétni vedci neprišli na pravú príčku. Na vine nie sme my, Slováci, ale antihmota, ktorá všetko pohľadzuje. Dobré ráno, milí poslucháči. Tak kde som vás vymákol? Mnohí z vás sa asi chystáte makať. Thank you.
Kostok! Kostok, roštoblo, kostofro, kostofro! Thank you.
som mala po dôchodku. Nesentinotový materiál, kuchárskú knihu. To je tvoj notový materiál, to je tvoj Beethoven. Na kus fólie naliať trochu oleja, potom nakrájať mäso na tenké plátky, položiť na fóliu, potom nakrájať cibuľu na tenké plátky, položiť na mäso, potom cesna korenie. Moje telo vždy rástlo iba do koncertných rôd. Moje prsty sa chcú láskať iba s Mozartom a Listom. Patrila som medzi najlepšie absolventky vysokej školy muzických umení odbor klavíra dirigovania. A cesta a korenie, a cesta a korenie. Zastišíme? Varíš alebo cvičíš? Podívaj sa na mňa, ale vyzíraš jak socha neslobody. Přišli včera pozdě večer, takže jsme bohužel nic nestihli vidět, ale jelikož jsem tu byl letos poprvé, tak si myslím, že mě to nadchlo a že sem určitě se rád někdy podívám i na
představu? Musíme říct, že některé ty představení, co tady jsou, tak jsme viděli. A bylo to skvělé, jakože tady jsou fakt skvělé představení. Jakože jsme neviděli tady, ale viděli jsme víme, některé jaký jsou a že výběr, známe právě. Výběr představení je skvělý. Ako keby basketbalista vyhodil loptu. Ak máte spisovne vyvinutý zadok, tak mi nepríde na nič lepšie ako dobre natvrdo nafúknutá lopta.
Nad Tatrou sa blízká roviny obijú. V takýchto prípadoch, myslím to vážne, chlapčiska, nemá čo vaša tlaň hľadať na dievčenskom zadku. Alebo v krematóriu. Položiť dievčaťu ruku na zadok, keď ešte truhla neodišla do kolumbária, to je faux pas. Táto pesnička je o princeznej, ktorá bola tak silná, že ju neuniesol ani jeden drak. Zostala tým pádom neunesená. Neunesená princezná. Pravda. V zanovitosti, za kou ťa sledujem, sa musí skrývať iba dychtivosť krvilačných šeliek. Je to... Čo ty myslíte, že sa potrebujete schovať do debny? Spýtal sa ma jeden kupec. Je to istá forma úniku. Vysvetlil som mu. Človek sa tým zbaví starostí a zúži si tak priestor svojich úzkostí. A takisto nevidí žiadnych ľudí. A ako budete jesť, keď v tej debne budete? Spýtal sa ma kupec. Ako tam doríte, zoženiete nejaké jedlo? Povedal som mu, že som v debne ešte nikdy nebol, takže neviem, ale že sa to už samo nejako vyrieši. Pohovoriť na akúkoľvek tému je otvorená. Prúst, jesť, antropológia, plodná diskusia, viete, kam tým mierim. Samozrejme, zlato, čo pre teba môžem urobiť? Dostal som chud na Melvilla. Bielu rybu či kračí romány. Aký je v tom rozdiel? V cene, inak žiadny, za symbolizmus sa pripláca. Ježiš nasávajúci litrík červeného, Ježiš na rybačke, Ježiš. Rukavá zrenica v zlatom nočníku. Boh! Boh sa na vás díva. Vy odroni a hanbí sa za vás! Prestaň, farár! Začni predstavenie! Stoličky lietali jedna rada. Thank you.
Империализма! Россия всегда защищала маленькие земли!